školách už dávno nejde len o učenie z učebníc. V plavých vozokanoch sa začal príbeh, ktorý ukazuje, ako môžu deti a učitelia meniť svet cez umenie, spoluprácu a recykláciu. Projekt s názvom Umenie recyklácie Naša zelená budúcnosť nám ukazuje, že aj zo starého môže vzniknúť niečo nové a krásne. Je to projekt, kde namiesto plytvania vznikali nápady, namiesto smetí vznikali výtvory a namiesto rečí skutky. Ústrednou témou projektu je princíp 3R. 3R vlastne znamená reuse, teda znovu použij, recycle, recykluj a reduce, teda redukuj vytvorené množstvo odpadu. Z tohto sme vychádzali pri tvorbe projektu a vlastne aktívne sme to zapojili do rôznych aktivít. Čo sa týka nejakého tvorenia, tak používali sme ako základný materiál odpad, teda tým hlavným nástrojom na tvorenie bola recyklácia. Žiaci vytvorili nádherné diela, ktoré boli plné kreativity, ale nebolo to vlastne jediná zložka, toto umelecké tvorenie. Ďalšou aktivitou to bolo realizovanie rôznych neformálnych diskusí, kde sme sa rozprávali o ochrane prírody. Projekt prebiehal niekoľko mesiacov, takže každý mesiac bol zameraný na inú tému. Na jeseň sme začali s témou Príroda a ja. Realizovali sme prechádzky, na ktorých sme si zozbierali rôzne prírodniny, z nich sme potom tvorili. Žiaci mali vytvoriť list prírode, a tak vyjadrili svoj vzťah k životnému prostrediu. Ďalší mesiac sme sa venovali napríklad triedeniu odpadov, potom zero waste, klimatickým zmenám a pred Vianocami sme si to poňali tematicky, že vlastne sme vytvorili rôzne ekologické ozdoby. Nie len, že sme z odpadu vyrábali všelijaké veci, ale sme ho aj zbierali. Bola to veľká zábava, robili sme si dvojice aj skupinky. Najlepšie na tom bolo samozrejme to, že sme pracovali spolupráce a navzájom sme si pomáhali. Bolo to super a veľmi som si užil. Veľa sme sa učili aj o tom, ako môžeme chrániť prírodu a triedili sme odpad a naučili sme sa, že aj zo starých vecí môžeme vytvoriť niečo nové, napríklad z rolík toaletného papiera alebo zo starých látok. Počas projektu sme sa naučili aj to, že odpadky do prírody nepatria. Keď vyhodíme papier alebo PET fľašu, môže to ublížiť zvieratám aj rastlinám. Preto odpadky triedíme a ešte lepšie recyklujeme. Naučili sme sa aj nakupovať ekologicky. Nemusíme si za každým kupovať plastové vrecko. Môžeme si doniesť aj vlastné. Ovocie môžeme dávať aj do vláteného vrecka. Keď nakupujeme, môžeme sa aj zamyslieť, či to naozaj potrebujeme, alebo len to vytvorí odpad. Naučili sme sa aj to, že menej je aj niekedy viac. To najdôležitejšie, čo sme si uvedomili, je, že príroda je vzácna. Teraz, keď ideme do lesa alebo na prechádzku, vnímame ju inak. Teraz už vieme, že prírodu treba chrániť a vážiť si ju. Už v roku 2013, 14, 15 tieto roky boli také prelomové, kedy sme zakotvili do školského vzdelávacieho programu environmentálnu výchovu. Začal sa tomu venovať pán učiteľ Ďurovič. Potom odišiel, on dochádzal z ďaleka, ale teraz ešte z väčšej diaľky dochádza pani učiteľka Mudráková, ktorá začala veľmi intenzívne pracovať so žiakmi, s ich rodinami, s celou komunitou, komunitami vlastne a teraz sa nám to takto dokonca môžem povedať, že vypláca, že už vidíme aj plody našej práce. Čo by som ešte ďalej k tomu povedala? Začali sme s týmto projektom, je to projekt Umenie recyklácie, Naša zelená budúcnosť. A s týmto nápadom prišla pani učiteľka Viktorka Pondelová, ktorá namotivovala troška pani učiteľku Mudrákovú a ona sa toho veľmi rada a s veľkou vervou ujala a naši žiaci začali pracovať tak, že sme veľakrát až nestíhali chápať, že ako ich to chytilo. Zakomponovali do toho aj rodiny, rodinných príslušníkov, aj celé komunity, pretože naša škola je vlastne taká trošku pomiešaná, máme 2/3 minoritnej spoločnosti, ale zase majoritní veľmi dobre vedia, do akej školy svoje dieťa dali a preto je tá spolupráca taká, aká je. Je to úžasné. A čím ďalej, tým sa nám lepšie darí a hlavne v tomto smere
environmentálnom. Vyvrcholením celého projektu bolo vlastne zorganizovanie umeleckej výstavy, ktorú mohli navštíviť rodičia našej školy, ale teda aj pedagógovia, ktorí boli aktívne zapojení do projektu. A veľmi dôležitým výstupom bolo to, že sme sledovali u detí zmenu v postojoch, vedomostiach, ale aj ich názoroch a hodnotách. Teda začali si viacej všímať svoje životné prostredie, uvedomovali si, že svojou činnosťou vlastne ovplyvňujú pozitívne tie jednotlivé environmentálne problémy a začalo sa nám to pozitívne prejavovať na ich správaní, čo hodnotíme teda veľmi kladne. Na záver projektu, teda v mesiaci máj, boli žiakom odovzdané certifikáty Youth Pass, ktoré vlastne sú takým potvrdením toho, že absolvovali takéto neformálne vzdelávanie. Chcela by som sa úprimne poďakovať NIVAMu a Európskemu zboru Solidarity, ktorý vyšiel s týmto projektom a my sme sa teda do toho mohli takto zapojiť. Ďalej by som sa veľmi pekne chcela poďakovať týmto základným školám trom, s ktorými sme teda 3 základné školy, ktoré sme spolupracovali. Tá základná škola Plickova v Bratislave, základná škola Semerovo a my, Plavé Vozokany. A v neposlednom rade by som sa chcela poďakovať všetkým rodičom, všetkým rodinným príslušníkom a členov tých komunít, ktoré pani učiteľ do toho zakomponovali a teda pracovali a pomáhali. A v neposlednom rade by som sa chcela poďakovať pani učiteľke Viktorke Pondelovej, ktorá s týmto nápadom prišla, dohodla sa s pani učiteľkou Mudrákovou a tejto našej pani učiteľke Mudrákovej, ktorá celý čas, celý rok pracovala na tom projekte a viedla tých žiakov. Výsledkom teda, aké ste tuto videli. A určite budú pracovať aj ďalej. My sme naozaj už veľmi dávno začali. A stávalo sa nám, že k tej prírode nemali žiaci až taký veľký vzťah. Videli sme to preto, lebo koľkokrát sme prešli po chodníku ráno, kým sme otvorili školu, nazbierali sme možno za igelitku odpadu. Nikto ho netriedil, proste robilo sa to len preto, aby bolo čisto. A teraz sa nám stáva, že prejdeme po chodníku, nemáme nič na zemi pohodené, alebo ak máme jeden obal z keksíka, 2 alebo nejakú plastovú fľašu, tak to deti zdvihnú. A ja si myslím, že to je veľký pokrok, pretože prostredníctvom tohto projektu ja si myslím, že získali ten rešpekt, tú úctu vlastne k tomu svojmu životnému prostrediu. My sme sa vlastne týmto projektom, vstupom do tohto projektu stali členmi takej európskej dohody. Táto dohoda spolu s cieľmi udržateľného rozvoja OSN vytvára rámec pre školy, aby mohli deti viesť k zodpovednosti voči prírode. Projekt sa oficiálne začal 1. júna 2024 a končí teraz 31. mája 2025. Počas trvania projektu sa pani učiteľka veľmi veľa venovala týmto žiakom a žiaci už nakoniec si to pýtali sami aj v rámci tvorivých dielní, keď sme mali veľkonočné a vianočné tvorivé dielne, tak si sami žiaci pýtali teda povolenie, aby mohli recyklovať, že nechceli si kupovať tie farebné papiere, lepidla a veci podobné, ktoré sa bežne používali, nové farebné papiere. Oni chceli pracovať so starým materiálom a veľmi pekne sa im to podarilo. Do tohto projektu sú zapojené 3 základné školy na Slovensku. Je to základná škola Plickova v Bratislave, základná škola Semerovo a naša základná škola Plavé Vozokany.